Poznáte slávne zvieratá? Lajku, ktorá vyletela do vesmíru, najvernejšieho psa menom Hačiko, alebo ovcu Dolly, ktorá bola prvým vyklonovaným cicavcom? Známy je aj kocúr Larry, vrchný lovec myší na úrade vlády Spojeného kráľovstva. Možno by sa našiel aj nejaký slávny skunk, krokodíl či klokan. Nie všetky zvieratá sú slávne, ale ich názvy sa skloňujú rovnako. V jednotnom čísle sa všetky zvieracie podstatné mená mužského rodu skloňujú ako životné podstatné mená podľa vzoru chlap. V množnom čísle sa musíme pozrieť, na akú spoluhlásku sa zvieracie podstatné mená zakončujú. Rovnako ako neživotné podstatné mená. Ak sa zvieracie podstatné meno končí na tvrdú alebo obojakú spoluhlásku, skloňuje sa v množnom čísle podľa vzoru dub. Duby, hady, supy, dubov, hadov, supov, dubom, hadom, supom, vidím duby, hady, supy, pozor nie, vidím hadov a supov, o duboch, hadoch, supoch, s dubmi, hadmi, supmi. Ak sa zvieracie podstatné meno končí na mäkkú spoluhlásku, skloňuje sa v množnom čísle podľa vzoru stroj. Stroje, medvede, papagáje. Strojov, medveďov, papagájov. Strojom, medveďom, papagájom. Vidím stroje, medvede, papagáje. O strojoch, medveďoch, papagájoch. So strojmi, medveďmi, papagájmi. A teraz skúste vy. Dajte tieto zvieracie podstatné mená do množného čísla. Vidím kohúta. Vidím kohúty, duby. Sliepka bez kohúta. Sliepky bez kohútov, dubov. Na streche je holub. Na streche sú holuby, duby. S chorým supom si príroda poradila. S chorými supmi si príroda poradila, dubmi. Vidíš toho slona? Vidíš tie slony? Duby. Niekedy sa zvieracie podstatné mená mužského rodu aj v množnom čísle skloňujú podľa vzoru chlap. Napríklad jastraby, orly, kohúti s mäkkým i. Je to vtedy, keď pomenovávame ľudí názvami zvierat, teda keď ho zosobňujeme, aby sme zdôraznili nejakú ľudskú vlastnosť. Napríklad, určite vyhrajú jastraby. Tu myslíme ľudí, športový klub jastraby. Zvieratá by boli s tvrdým i. Alebo štúrovci boli smelí orly. Zvieratá by boli s tvrdým i. Alebo keď hovoríme o politikoch, dvaja kohúti sa na jedno smetisko nezmestia. Jeden z nich by mal odstúpiť. Zvieratá by boli dva kohúty s tvrdým i. Sú toto psi alebo psi? A toto sú vlci alebo vlky? Sú toto vtáci alebo vtáky? Slová pes, vlk a vták majú v nominatíve a akuzatíve množného čísla dva tvary. Životné, psi, vlci, vtáci, tie skloňujeme podľa vzoru chlap, a neživotné, psi, vlky, vtáky, skloňujeme podľa vzoru dub. Pomôže nám, keď k názvu zvieraťa pridáme ukazovacie zámeno. Ak použijeme zámeno tí psi, tí vlci, tí vtáci, píšeme mäkké i. Ak použijeme zámeno tie, píšeme tvrdé i. Tie psi, vlky, vtáky. Môžeme povedať aj tí hladní psi, vlci, vtáci a tie hladné psi, vlky, vtáky. Skúste si to. Dajte tieto slovné spojenia do množného čísla. Pozor, v množnom čísle majú dvojtvar. Hladný vlk. Hladné vlky a hladní vlci.
krásny vták. Krásne vtáky a krásni vtáci. Bojový pes. Bojové psy a bojoví psi. Jeden veľký pes. Dva veľké psy a dvaja veľkí psi. Doplňte do vied podstatné meno pes, vlk, vták v správnom tvare. Toto sú čistokrvné psi. Tie psi. Sú premnožení vlci. Sú premnožení tí vlci. Boli to sťahovavé vtáky. Tie vtáky. To sú strážni psi. Tí psi. Boli tam aj jeho dvaja veľkí psi. Tí psi. Boli tam aj jeho dva veľké psi. Tie psi. Pozor, v akuzatíve plurálu sa používa koncovka i. Vidím psi, vlky, vtáky. Nie psov, vlkov, vtákov. Povieme teda, tieto dva vlky by nikto nechcel stretnúť. Nie týchto dvoch vlkov. Kedy vlastne máme použiť životné tvary a kedy neživotné? Životné tvary psi, vlci, vtáci podľa vzoru chlap sa používajú v bežnej komunikácii a v umeleckej literatúre. Keď zosobňujeme, majú zvieracie podstatné mená mužského rodu životné prípony. Skloňujú sa teda podľa vzoru chlap. Napríklad, vy ste besní psi. Zleteli orly z Tatry. Naši traja sokoly. Ťarbaví medvedi. V prirovnaniach, v ktorých sa človek prirovnáva k zvieraťu, sa zachováva neživotnosť zvieracích podstatných mien. Hádate sa ako obyčajné psy. Duby. Neživotné tvary psi, vlky, vtáky podľa vzoru dub sa používajú v odbornej literatúre. Napríklad, keď sa opisuje použitie policajných psov. A ako je to so slovom zver? Buď myslíme jedno veľké zviera, vtedy sa skloňuje v jednotnom čísle podľa vzoru chlap a v množnom podľa vzoru dub. Divé zvery sú nebezpečné. Duby. Nekrmte zvery, prosím. Duby. Alebo myslíme zver vo všeobecnosti, keď pomenúvame skupinu zvierat. Vtedy je to hromadné podstatné meno ženského rodu a skloňuje sa podľa vzoru kosť. Divá zver je nebezpečná. Videli sme stopy divej zvery. Kosti. Ostatné docvič v cvičebnici, ktorá ťa pripraví na skúšku. Nájdeš tam aj interaktívne cvičenia, videá a testy.